Behom len 3 sezón sa podarilo FC Pribete sa dostať zo 4. ligy až do 1. ligy Premier League. A to znamená, že máme v kase obrovské peniaze. Takže ideme si kúpiť Garnáča. Je to tak strašne dobrý futbalista. Za Manchester United hral Premier League. On nás poťa. Má málo rokov, veľký potenciál. Proste geniálny futbalista do FC Pribety. Dobre, skúsime ho. Musíme ho zvládnuť kúpiť. Musíme. Depay má už strašne veľa rokov. V ňom má 5000 rokov. Depay plus 20 miliónov by mohla byť plán mňa. 50 miliónov chcú. To je strašne veľa. Máme 200 miliónov, takže v pohodičku, úplne v pohodičku. Garnacho. On sa bude plán strašne vylepšovať, takže sa vyplatí kúpiť. Nice a príjmu to. Tak poďme ho vyskúšať tej základnej 11. Cčko, že dobrá cena, akože ja si myslím, že to bola dosť dobrá cena za Garnačo, nejakých 40 miliónov. Come on, Garnačo, Pištinko, Antony útok. Rozbijeme celú Premier League, ani sa o tom nebáme. Skúsme ľavého obrancu, lebo nám tam hrajú nejakých 60 hráči, tak poďme skúsiť. Rozmýšľal som, že si tam kúpiť nejakého Dumfries, niečo, Alexandro, neviem, hoci čo, ale potom minieme skoro celý budget. Takže podľa mňa on 81 rating, má nejaký toto 86, takže dosť dobrý futbalista. Nice, už nám ide do klubu naša nová posila, ľavý obranca, 81 rating, nejaký Maxim de Cuiper. Bude to veľmi dobrý futbalista, ja to hovorím dopredu. Ale teraz sem ide dosť veľké meno a to je Botman 51 miliónov, akože je trošku drahší, ale nejak dobrý obranca sa vždy hodí. Snažím sa za Maguire, alebo Maguire má otrasný rating. Easy, príjmu to, jak dobre. Dobre, už nám ide do klubu a podľa mňa on nám vybojuje tú Premier League. Vybojuje. Nice, dobré, 50 miliónov, podľa mňa není to a Maguire, akože. Tak poďme sa pozrieť, s čím budeme bojovať v tej Premier League. Podľa mňa Garnacho, Pištinko, Antony útok. Rozjebeme to. Podľa mňa budeme takí 8 v tabulke. 8 až 10 v tabulke. Tu sme prví, ale tak že ani jeden zápas mi nedali. Toto Premier League. Pozriem sa nejaké určite, že nie za 12 miliónov a ešte nejaký tento určite. Renčiči zostáva v tomto klube. Renčiči zostáva v FC Pribete. Nechcem sa opakovať. Prosím, on zostáva. Dobre, niekto, Dumfries. Antony určite nie. Antony určite zostáva v FC Pribete. Na ňom stávame. Nice. Náš prvý zápas proti Arsenalu. Tak poďme do ňoho. Či vyhráme, prehráme? Myslím si, že prehráme, ale takú remísku by sme mohli, tak 0-0, 1-1, niečo také by sme mohli zahrať. Nice, dobre. Budeme mať loptu. Takže, Garnacho má loptu, naša nová posila. Čo som hovoril? Počti Garnacho. Dobre, Garnacho beží a stráca loptu. Aj, to boli. Nevadí. Ruiz má loptu. 39. minúte Ruiz má loptu, dostáva loptu. Zasekáva, pekne obišiel, veľmi pekne prihral Pištinkovi. Pištinko beží. Pištinko 89 rating má, prebehne každého, prebehne jedna vejne. A dá gól! Pištinko, čo je to piči? Pištinko, ja som hovoril. Give him Ballon d'Or, please. Pištinko, čo je, vole? Čo je, Pištinko? Oslavujeme celý náš štadión. Prečo tam nikto neslavuje? Doslova tam nikto neslavuje. No dobre, to je jedno. Ideme ďalej. 1-0 proti Arsenalu, chápete? To musíme udržať 1-0. Krásny center, ale aj zblokovaná. Nevadí. Ideme ďalej. Dobre. Garnacho má loptu a stráca loptu. Dobre, ešte stále 1-0. Je 72. minúta a máme loptu. Pištinko prihráva Ruizovi. Ruiz beží, prihráva Antonimu. Antony kličkuje. Stráca loptu, nevadí. A koniec zápasu. A vyhrali sme proti Arsenalu 1-0.
Ja som... A sme prví v tabulke so 6 bodmi, aha. Že sme to už vyhrali. Ale potom v zápase s Arsenalom sa nám dosť darilo. Vyhrali sme proti Leeds United, proti Liverpool, proti Newcastle. Ale potom nás zastavil Fulham. Je to dosť veľká škoda. Ale teraz sa poďme pozrieť na tabulku. Sme 12. Po 16 zápasoch sme 12. Tu top 5 by sme mohli dať. Ale počkajte, teraz sem ide Renčiči. Čo Renčiči zase chce? Čo zase chce? Dobrý deň, tréner, máme tu problém o FC Pribete sa hovorí, že vraj máme finančne problémy a že vraj keď nepredáme nejakého hráča z našej základnej 11 okamžite nás vyhodia z Premier League. To o čom zase, keď sú aké finančné problémy, veď máme 60 miliónov. Dobre, to sa budeme v ďalšom videu zaobrať. Keď chcete, aby ste vedeli, čo sa stane z FC Pribeto, dajte like a odber a uvidíte. Ale teraz to riti v Carabao Cup nás vyrazil Arsenal, ale nevod, že to Pišinko vyhrá. Player of the season. A Pišinko tam bude mať meno. Joj, Erlinka. Minulý rok ten vyhral Pišinko. Tento rok ten vyhral Pišinko. Ja nechápem, 90 rating, čo by ešte chceli. Ale v tabulke sme na konci sezóny 7. Ja aj to 5. miesto sme mohli dať koľko, 4 body na... A ešte na 6. sme potrebovali 0. A tu je koniec videa. Keď sa vám páčilo toto video, dajte like a odber, aby som videl, že sa vám páči táto séria. Snažím sa vydávať často videjka, ale nie vždy to ide. Takže tak. A na budúce video bude asi dosť nabité, takže určite pozrite.